Pri tom, ako som čerpal inšpiráciu z videí na organizáciu dielne alebo na jej usporiadanie, čo ako by som vedel v tej svojej dielni zmeniť, som dosť často narážal na videá, v ktorých mali kotúčové pily, ktoré používali na dielenie materiálov, prevažne železa. Sám som už o niečom takom rozmýšľal, ale chcel som ísť skôr formou pasovej píly, lenže pasová pila je, by som povedal, že podstatnejšie, nákladnejšia na kúpu, keďže nejaká tá možno kvalitnejšia pasová pila za mňa stojí nejakých 600-700 eur, možno menej, možno viac, neviem, nemal som ešte žiadnu, to si myslím, že by tak nejak mohla výjsť. A keď som videl, že používajú dosť často tie kotúčové pily a pozrel som si, že koľko stojí oproti tým pasovým, čo boli, ne že podstatne, ale boli lacnejšie. A celkom sa mi páčilo, ako to rezalo, bolo to rýchlejšie, dá sa s tým rezať viac vecí. Čo sa týka materiálu, napríklad aj drevo, čo s takou pasovou pilou si neviem predstaviť, ako by to dlho trvalo. A keďže sa chystám stavať dom, si myslím, že dosť to využijem aj tam pri rezaní tých drevených materiálov. A keďže je to multifunkčná pila, ktorá dokáže rezať drevo, kov, plast, meď, si myslím, že nebude ani problém s tým, keď v dreve sem tam trafí nejaký klinec, keďže je určená aj na rezanie dreva. Čiže nechal som sa trošku plamerištiť a kúpil som si túto Evolution pilu. Je to presnejšie model R355 CPS, je to model s 355 mm kotúčom, čiže 14-palcovým. Ako som už spomínal, je to píla na multifunkčné využitie, teda na rezanie viacerých materiálov, čo sa týka železa, dreva, medí, hliníku, plastu, nerezu a tak ďalej. Dokáže to prerezať jakeľ až o rozmeroch 120 na 120 mm pri 90 stupňovom uhle alebo 89 mm pri 45 stupňovom uhle, čo sú akože celkom pekné rozmery už na to, aká je veľká tá pila. Takže preto som sa rozhodol v podstate pre túto pilu. No a dneska by som si ju chcel vyskúšať a možno aj s vami sa podeliť o nejaké tie prvé dojmy a možno niekomu to pomôže pri rozhodovaní, či si kúpite pasovú alebo kotúčovú pilu na rezanie či už železa alebo iných materiálov. Takže pozrieme sa, čo máme v balení. Čiže v balení klasický návod, nejaký papier na predĺženú trojročnú záruku. No a v balení už máme rovno poskladanú pilu. Vyzerá nejak takto. Podľa papierika by mala mať zhruba nejakých 24 kg, čo je celkom dosť, ale zase je to dobre kvôli stabilite tej pily, že nebude potom pri rezaní tých materiálov nejak vibrovať alebo sa posúvať po stole. Potom časom si chcem na ňu spraviť aj taký samostatný stolik, aby som ho nemusel stále posúvať zo zváracieho stola niekde do skrinky, keď ju nebudem potrebovať alebo tak, ale že by mala stále svoje miesto a tým pádom ju budem aj viac využívať, keď nebudem musieť ju stále odkladať a vyberať. Tu máme ešte v balení nejaký ten prípravok na upnutie rúr alebo okrúhlych materiálov, ktorý sa nasúva sem. A tým pádom si viete upnúť rúru. Si ju vyskúšame zapnúť. Oproti pasovej pile síce je dosť hlučnejšia, ale na to by malo byť aj o toľko rýchlejšia, čo sa týka toho rezu. Skúsim si teraz prichystať nejaký materiál a vyskúšame si odrezať pár kúskov rôznych priemerov a materiálov, že ako si s tým poradí. Takže pozbieral som po garáži nejaké materiály, teda kúsky materiálu, ktoré by sme mohli vyskúšať odrezať. Mám tu nejaké jaklíky od takého menšieho až po tento, čo je 100 na 100. Potom nejaké pasoviny, myslím, že sú
nejaké 5 mm hrubé a široké nejakých 100 mm, čiže 10 cm. To je menšia pasovina, tak začneme od tých menších až po tie väčšie a uvidíme, že jak to bude rezať. Čiže vyskúšame si to teraz na tej prvej pasovine, čo je 60/4. Rez je úplne studený. Neviem ešte, jak veľmi na to môžem tlačiť, ale si myslím, že prerezalo to viac než rýchlo. Vyskúšame si ešte ďalší kusok. Čiže pasovina 40x6 alebo 6x40 bez problému. Takisto úplne bez problémov. A nakoniec klasika hranol. Samozrejme, keď to reže dobre oceľ, tak drevo by preto nemal byť žiadny problém, čo ani nebol, prerezalo to úplne bez problémov. Čiže je to fakt pekne tie materiály o rozmeroch 120x120 prerezať na jeden krát. Čiže za mňa celkom dobre. Takže asi možno toľko z tej ukážky, alebo asi toľko z ukážky tejto pily. Na prvý dojem vyvolala vo mne dobrý. Som akože rád, že som sa rozhodol pre túto variantu a nešiel som možno do pasovej pily. Reže to fakt rýchlo, nemá to problém s rôznymi hrúbkami materiálu. A čo som pozeral, tak režu s tým aj guľatine o priemeroch
neviem, 80, 90, 100 mm, čiže ani s tým nemá problém. Aj keď tento kotúč je multifunkčný, čiže aj na železo, ale aj na iné materiály. A potom ešte táto firma vyrába aj kotúče, ktoré sú len čisto na železo a s tými by to malo byť ešte o čosi lepšie ako s týmto. Ale ani tomuto nie je čo vytknúť. Riešim to akože rýchlo, čo môžeme vidieť aj tu na tých materiáloch, ktoré sme si vyskúšali, že nemáva s ničím problém. Takže za mňa spokojnosť a myslím si, že dosť mi pomôže pri stavbe alebo pri reorganizácii dielne, kde si chcem vyrábať nové regály, nejaké stoly a tak ďalej. Čiže keď ťa to zaujalo a si zvedavý, ako budem ďalej s touto pilou pracovať a čo mám v pláne, tak snáď v ďalšom videu